dnešnej minútovke si zodpovieme dve divácké otázky, dopozeraj do konca 60 sekúnd, poďme na to. Prvá otázka. Pani cestuje na predĺžený víkend do Čiech. Mala by som mať cestovné poistenie? Áno, samozrejme, ako náhle prekračujete hranice nášho krásneho Slovenska, určite odporúčam mať cestovné poistenie. Druhá otázka. Pán mi poslal zmluvu, kde má poistenie úveru alebo úverovú asistenciu a chce vedieť môj názor. No, väčšina poistenia úverovej asistencie funguje tak, že máte tam 3 riziká. Úmrtie, invaliditu a závažné choroby, ale ako náhle sa stane jedno z tých rizik, dajme tomu invalidita, poisťovňa by vám mala vyplatiť peniaze, ale zruší vám tie ďalšie 2 riziká. Existuje na trhu aj poisťovňa, ktorá to má ako 3 samostatné riziká, to znamená trojnásobné plnenie. Odporúčam dať si skontrolovať zmluvu životného poistenia, kde je poistenie úveru.